Zdravím vás, volám sa Marian Majzlík a som zakladateľom školy komunikácie. Ten, kto pozná pravidlá a princípy verbálnej komunikácie a vie čítať reč tela, má v komunikácii ľahšiu cestu na dosahovanie svojich cieľov. Komunikácia sa stáva jeho silným nástrojom v pracovnom, ale aj v súkromnom živote. Chceš sa aj ty naučiť komunikovať a poznať signály reči tela? Chceš zvýšiť úspešnosť predaja, zlepšiť komunikáciu s klientmi či zákazníkmi? Chceš sa naučiť lepšie zvládať vzťahy v práci, riešiť konflikty či rozoznať klamstvo? Stať sa dobrým šéfom alebo vytvoriť si perspektívu pre svoj profesijný postup a významne zmeniť svoje postavenie v práci? Ak áno, tak vítaj. Toto vzdelávanie je pre teba. Tvoj život sa navždy zmení. Naučíš sa všetko podstatné o komunikácii a budeš vedieť správne ju využívať. Doslova magicky ovplyvníš podvedomie svojich partnerov v komunikácii. Dokážeš oveľa efektívnejšie čokoľvek predávať, ponúkať služby alebo komunikovať s klientmi, kolegami či podriadenými. Budeš pritom pôsobiť prirodzene a nevtieravo. Garantujem ti, že nastanú veľmi veľké pozitívne zmeny vo vnímaní tvojej osoby. Akú hodnotu týmto vzdelávaním získaš? Veľmi veľkú. Za polovicu bežnej ceny smartfónu získaš poznatky a zručnosti, ktoré ti môžu zmeniť život. Vytvoríš si perspektívu pre svoj profesijný a finančný rast. Výrazne ovplyvníš všetky vzťahy vo svojom okolí. Za 21 dní sa naučíš všetko podstatné. Každý deň dostaneš jedno video, jednu nahrávku v MP3 formáte a texty a úlohy. Môžeš si vybrať, kde a akým spôsobom sa budeš vzdelávať. Stačí ti len mobil, prípadne tablet a pripojenie na internet. Videá, nahrávky a texty ti zostanú navždy. Ak budeš potrebovať v budúcnosti si niečo pripomenúť, opäť si pustíš video, vypočuješ si MP3 nahrávku, prečítaš si text. Je to len na tebe, akú budeš mať voľbu. A ešte niečo. Za absolvovanie vzdelávania dostaneš certifikát. Teda, ak o certifikát požiadaš a absolvuješ dodatočný online test. Všetko máš na dosah. Teším sa na teba vo vnútri kurzu.